Je to oveľa horšie ako zvrhlosť. Už druhý týždeň nás zabáva a odpútava našu pozornosť škandál okolo komunikácie Miroslava Lajčáka s americkým zbohatlíkom, kriminálnikom a sexuálnym predátorom Jeffreyem Epsteinom. Poprvé videli sme, že Miroslav Lajčák systematicky klamal, lebo najprv sa tváril, že ho takmer nepozná, že to bola len nejaká formálna komunikácia a postupne púšťa ako z chlpatej deky ďalšie informácie o tom, čo všetko s týmto zvrhlíkom robil. A mnohí sa nad tým pohoršujú sa nad tým, akým spôsobom komunikovali o ženách a čo všetko robili so ženami. Dokonca aj my, veriaci, nechodíme ľuďom do spálni a nehovoríme im, čo tam robia, alebo nepohoršujeme sa nad tým. Je to každého vec a sex patrí k životu a každý má rôzne chuťky. Samozrejme, pokiaľ však to nie je sex s neplnoletými, alebo dokonca z donútenia, pretože to je trestné aj v Spojených štátoch, aj u nás. Ale ja ani vy nie sme vyšetrovatelia a vôbec tu nie sme od toho, aby sme tvrdili, že či niekto niečo páchal alebo nie. Na to sú iní. Podstatné je niečo úplne iné. A to je to, že ak by sme moralizovali a pozerali sa na morálne profily našich verejných funkcionárov, tak z verejného života by musel odísť nielen Miroslav Lajčák, ale aj Maznák, ale aj boskávať všade, ale aj premiér, ktorý si potrpí na mladé dievčatka a dáva im štátne privilégia z našich peňazí a mnohí ďalší. Ak niekto namieta, že toto je iba také bohapusté moralizovanie, ako sa to snaží robiť Robert Fico, tak treba povedať jednu vec. Že od verejných funkcionárov máme vyššie očakávania a máme na nich vyššie nároky. Pretože spravujú naše verejné financie. Zásadným spôsobom ovplyvňujú naše životy a my máme právo požadovať, aby to boli ľudia čestní, bezúhodní, neskorumpovaní a nevydierateľní. No ale skutočný problém je niekde inde. Pretože Miroslav Lajčák bol vysoký štátny funkcionár, ktorý mal zastupovať záujmy Slovenskej republiky. A ak vidíme v tej komunikácii, že on ako keby vo svojom vedľajšom jobe, alebo neviem ako to pomenovať, komunikuje o tom, ako ovplyvňovať našu politiku, koho dosadiť do funkcie, na akú funkciu sa dostať, tak toto ďaleko prekračuje všetky limity. A tu má Andrej Danko pravdu. Je to obrovské bezpečnostné riziko, pretože my očakávame, že na týchto funkciách sú ľudia, ktorí sú bezvýhradne lojálni Slovenskej republike, záujmom Slovenskej republiky a jej občanov a nie svojej kariére a svojim podivným kšeftom. Z tejto komunikácie vyplýva, že tu existuje určitá skupina ľudí, ktorá sa snažila vytvoriť niečo ako fašistickú ligu v Európe, rozbiť jednotu Európskej únie a ovládnuť postupne jednotlivé krajiny politickými silami spriaznenými týmto ľuďom. A o tomto je táto komunikácia. Ako hlboko zabrdli do tohto bahna, to nech posúdia iní, napríklad aj orgány činné v trestnom konaní. Ale pravda je, že Robert Fico dlhodobo inklinuje k týmto silám. Veď to bol on, kto vycestoval do Ameriky a sedel tam na nejakom zraze konzervatívcov, kde dokonca aj predstaviteľ extrémistického alebo nacionalistického národného frontu z Francúzska odišiel po tom, čo tam viacerí účastníci hajlovali a zdravili sa ako nemeckí nacisti počas druhej svetovej vojny. Ale Robert Fico tam vydržal. A toto je problém. Takže súhlasím s Andrejom Dankom, že je to vážny bezpečnostný problém a že Miroslav Lajčák, ale aj ďalší ľudia, ktorí sa podielali na týchto aktivitách, nemajú čo hľadať v akejkoľvek verejnej funkcii. Problém je v tom, že Andrej Danko robí presne to isté len v Moskve spolu so svojimi kamarátmi. Tam tiež chcú zničiť Európsku úniu a cieľovedome pôsobia proti našim záujmom a Andrej Danko tam často cestoval a konal bez akéhokoľvek mandátu, bez akéhokoľvek poverenia, z vlastnej vôle. Takže ja si myslím, že odísť by mali všetci. Robert Fico, Miroslav Lajčák, Andrej Danko a všetci tí, ktorí povýšili svoje vlastné záujmy svojich kamarátov a pochybných sponzorov a záujmy cudzích mocností
nad legitímnymi záujmami Slovenskej republiky a jej občanov. V demokracii bohužiaľ je to tak, že na vrchol mocenského rebríka sa môžu dostať aj ľudia bezcharakterní a nelojálni k vlastnej krajine. Na druhej strane diktatúra si vôbec takéto morálne otázky nekladie. Takže nakoniec je to len na nás občanoch, či pustíme k moci ľudí, ktorí opakovane sklamali, ktorí opakovane preukázali, že povýšili svoje osobné záujmy nad záujmy občanov a štátu. Lebo ja si myslím, že v politike by malo platiť jedenkrát a dosť. V občanskom živote môžeme dostať viaceré šance, ale politik, ktorý raz zlyhal, by mal skončiť. Lenže to môžete rozhodnúť iba vy, občania.